Attila, povedz nám niečo o postave, ktorú hráš v Ultimáte. Takže postava, kde hrám, to môžem povedať tak veľmi v krátkosti, to znamená, že som bývaný legionár z francúzskej legie a vlastne volajú ma, že blondiak a mám aj také tetovačky francúzske a som taký tichý zabiják. Takže keď dostal som túto rolu, tak som sa strašne tešil, lebo hovorili, že nebudeš mať tam veľa textov, ale musí zabíjať ľudí. Hovorím, to mi pasuje, takže idem do toho, ale tým, že vlastne dostanem nejakú správu, meno, fotku a musím ísť za tým človekom a zlikvidovať to. Takže takto aj bolo, naozaj mal som 10 natáčacích dní a bavilo ma to veľmi. Kto vie, prečo ťa oslovili na takú postavu? Ja si myslím, že oslovili ma kvôli tomu, že tej fanúšickej základne, čo mám tí ľudí a vlastne po zápasu storočia som mal naozaj že veľký taký hype a takto a proste, aby som možno, že tí televízni diváci, aby som oslovil aj tých ľudí, ktorí možno nepozerali by tento seriál a ja si myslím, že kvôli tomu, ale keď ma oslovili, tak naozaj bol som z toho nadšený, lebo bral som to tak, že taká nová výzva, to je niečo úplne nové pre mňa a určite, keby dostanem takú možnosť, tak išiel by som do toho ešte raz, lebo hovorím, že som športové, celý život som športoval, ale to, čo robím vlastne ten MMA, tak na to som už starý a niekam musí človek vlastne postúpiť alebo ísť ďalej, tak to ma baví, že napríklad také herectvo alebo showbiznis alebo takto, tak tu som sa cítil komfortne a je to výzva pre mňa, baví ma to. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.